Ďakujem veľmi pekne, milí kolegovia. A ako sme už všetci počuli, tento balast, čo nám predložili, je naozaj balast. A budem sa venovať trom témam, ktoré sú mi veľmi blízke. Prvé, cestovný ruch, keďže moja rodina podniká v cestovnom ruchu 20 rokov. Prvú vec ste si napísali, že vláda vytvorí Ministerstvo cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky. Samozrejme, Danko potreboval kosť, tak mu Fito dal kosť a Danko bude kšeftovať. Čo to podporuje? Vláda vytvorí, zriadi fond na podporu cestovného ruchu. Samozrejme, fondy. Danko vie, ako sa s fondami pracuje. Vláda sa zameria na rozvoj kúpeľného cestovného ruchu. A toto je úžasné, pretože naozaj to mala Ficová priateľka vo svojom počítači, pretože vláda vraj podporí pri kúpeľnom cestovnom ruchu rejuvenizáciu spoločnosti. Viete, čo je rejuvenizácia? Omladenie a omladenie aj určitých intimných častí tela. Takže budeme omladzovať spoločnosť a vlastne tým bude cestovný ruch rásť. Jednou z priorít vlády je posilnenie všetkých foriem vidieckého a prírodného cestovného ruchu. Ale ako? Ako? Píšete, že zásadný prínos spočíva vidieckého ruchu okrem podpory a rozvoja športu a zdravia spoločnosti, najmä v rozvoji regiónov. No veď to vieme. Ale ako? Ako? Neskutočné. Cestovný ruch je len balast na to, aby Danko dostal kosť, ako som už spomínal. Ďalšou témou, ktorá mi je blízka, je kultúrna politika. Už kolegyne z PSK tu o kultúre hovoril veľmi veľa, ale mne sa veľmi páči, že tu všade píšete národná, národná, národná a vy ste tam napísali jednu vetu, že každý občan Slovenskej republiky má právo na výučbu a ovládanie spisovného jazyka. Super. Ale to všetci vieme. To všetci vieme. Ďalej ste napísali v kultúre, že sa zasadíte, že sa budete angažovať, že budete garantovať, že budete uznávať, že budete, vypracujete, že vláda považuje, že vláda si uvedomuje. Také všeobecné balasty v tej kultúre píšete? 30 rokov. 30 rokov sa venujem kultúre. Organizujeme kultúrne podujatia, divadla, organizujeme rôzne festivaly, koncerty. Ja viem, čo obnáša kultúra, ale vy tu píšete také balasty, nič konkrétne. No a máme ministerku kultúry, poznám veľmi dobre Martinu, ktorá je predstaviteľkou televízií, ktoré šíria hoaxy, fantázia. A vy chcete... Nevyrušujem vás. Nie, prepáč, keď ťa vyrušujem, tak ja prestanem. Nie, lebo... Poprosím o pokoj v rokovacej sále. Pán Pročko, nech sa páči, môžete pokračovať. Ďakujem pekne. Dobre, super. A toto sa tu bude diať. Oni budú vyrušovať a Blaha a ďalší parťáčkovia nič. Vy budete mať faktické poznámky. Pán Pročko, poprosím vás, venujte sa programovému vyhláseniu vlády. Ďakujem pekne. Upozornil som kolegov, aby bol pokoj v sále. Ďakujem za upozornenie. Pokračujeme. Ďakujem. Takže vás budú upozorňovať, ale ostatných svojich nie. A toto budú robiť. Ale venuje sa tej kultúre, sa budem venovať ďalej. Že píšu, že vláda bude maximálne účelne a efektívne využívať finančné prostriedky s Eurofondom v rámci programu Slovensko a plán obnovy. Viete, ako ich využívali doteraz? Pani ministerka Lašáková tesne pred svojím koncom rozdala svojim ľuďom peniaze. Toto je ich kultúra. Toto oni budú robiť. O kultúre ani nič. Žiadne konkrétnosti, nič. Len balast a balast. No a posledný je šport. Vilo Tanko sa bude tomu venovať oveľa viac, takže len stručnejšie. Naozaj, keď hovoríme o tom, že musíme skvalitniť naše školstvo, musíme hovoriť aj o tom, aby sme zlepšili podmienky telesnej a športovej výchovy. A ja chcem poďakovať Kučerovi, Nemcovi, Šofranko, Ševčíkovi a ďalším, ktorí sme sa tomuto venovali. Píšete, že podpora pohybových športových aktivít a zdravého životného štýlu detí a mládeže bude zahŕňať kvalitnejšiu telesnú a športovú výchovu, krúžky a športové súťaže. Spýtujem sa vás, ako? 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 Nič konkrétne. Ako zabezpečíte kvalitnejšiu telesnú športovú výchovu? Zabezpečíte asistentov na hodinách? Alebo zabezpečíte individuálnu prípravu? My sme urobili konkrétne kroky, aby naše deti boli pohybovo zapojené v škole, kde trávia veľkú časť svojho detstva. Urobili sme aktívna škola, projekt aktívna škola. Tento projekt už máte v ňom zapojených cez 400 škôl a treba v ňom pokračovať.
Potrebujeme kvalitných trénerov, učiteľov, ale aj športovcov. Vychovávame na našich športových vysokých školách, týchto vychovávame. Potrebné, aby sme tam dávali peniaze. My sme za to, aby sa tie peniaze tam dávali, ale opakujem, po skúsenostiach s vami, čo tu mám, za tých 3,5 roka, čo vyšlo na povrch, ja viem, čo ste 12 rokov robili, ako ste drancovali aj šport. My súhlasíme, aby tie peniaze išli do mládeže, ale robme to systémovo. Viete, koľko máme na Slovensku registrovaných športovcov? Len 4% populácie. Je to málo, je to veľmi málo. Do športu treba priniesť systémové, konkrétne kroky. Naozaj, toto PVV je vágne, všeobecné, tak ako ste to rozprávali aj kolegovia, je to naozaj len balast. Je to balast. A už Pellegrini tu predtým rozprával o tom, že aká tu bude kultúra, ako sa to všetko zmení, ako PVV bude iné. No počo, vidíte, čo robia? Fico pred voľbami v médiách bol pečený, varený, Markíze poskytoval vyhlásenia, aktualitám, denníkujem, teraz preč, preč, choďte odo mňa preč, vy o mne rozprávate špatne. A v 1998 ja som moderoval meeting v Markíze, keď je Fico stál a rozprával, že musí byť sloboda slova, musí byť aj kritické slova. Dneska Fico, dneska je z neho jeden arogantný rozdávač peňazí našim ľuďom. Toto je Robo Fico. Pellegrini tu rozprával, aká tu bude iná úroveň. Aká iná úroveň? Pozerajte sa, čo robia za mnou. Čo robia za mnou, predsedovia? Oni sa bavia, oni vás majú na saláme. Im je to jedno. Oni nevedú tú schôdzu. Oni nevedú tú schôdzu. Pellegrini, samozrejme, že využil Matoviča, ale dobre, nech potrestá Matoviča. Potrestaj ho, že tam mal osobný konflikt s, jak sa volá, ten hovorca, Mažgutom. Trhačom káblov, ako som už povedal. Trhač káblov, Mažgut. No tak mali svoj konflikt. Ale Pellegrini, šikovný to chlapče, ktorý vie aj na traktoríku chodiť, ktorý vie aj psíka venčiť, ktorý sa vie do kroja obliecť, tak tento chlapec šikovný vie spraviť to, že novinárov obmedzí na základe toho, že Matovič je ten zlý. Toto budú robiť, toto je ich PVVčko. Rozprávajú hneď v úvode, ako budú pre národ, pre ľudí, no pre seba. Viete, prečo idú obmedziť neziskovky? Viete, prečo idú obmedziť ľudí? No potrebujú peniaze našim ľuďom, veď to stálo všetko veľa peňazí, tá podpora. Potrebujú im naliať peniaze. A to budú robiť. Nič iné, len toto budú robiť. A ja sa chcem obrátiť na mojich kolegov, ktorých naozaj aj ten vzadu sedí tu celý čas. Ja sa chcem na nich obrátiť. Kolegovia, poslanci, ktorí ste noví, ktorí ste prišli. Ja neverím, že vaše deti vychovávate, že tuto na stole máš doma 10 eur a to ich 10 eur môžeš ukradnúť. Nie, ako ich chováš, Roman, deti? Tieto peniaze si nemôžete zobrať. Musíte povedať ďakujem. Ja verím, li kolegovia z poslaneckých klubov Hlas, SNS a Smer, ktorí ste noví, že viete, čo je česť? Viete, že kradnúť sa nemá. A keď sa nebude kradnúť, tak bude aj pre tých dôchodcov, pre vaše deti, bude aj pre ostatných. Ja vás poprosím, ste noví. Ja verím, že vidíte, čo robil Žiga, Kaliňák. Vy ste nepočuli tie nahrávky Ficové z chaty, kde Fico rozprával o tom, ako sa tu kšeftovalo. Ja som hlboko presvedčený, že máte svoju česť, že máte svoje svedomie. Vy ste tu advokáti. Ja vás prosím, toto PVVčko je balast. Je to obyčajná šunka, ktorú vám takto Fico hádže. Ale ja vás prosím, čestne a poctivo robte, tak ako ste tu prisahali. Ďakujem.